Za Hargašovho memoriálu vodákov usporiadali v Bratislave prvý vodný slalom na Dunaji. Na trati je majster Československa Vlado Cibá, z Iskry Liptovský Mikuláš. Už prvé kolo naznačilo, že táto disciplína bude patriť mimo bratislavským športovcom. Start a najväčší súper Vlada, Ondrej Cibák, sa dal do boja s prúdom Dunaja. Hneď pred prvým obrátením sa nechal uniesť prúdom a to rozhodlo, musel sa uspokojiť s druhým miestom. V oboch kolách prešiel najlepšie cez 20 bodovacích miest. Vlado Cibák, z Iskry Mikuláš.